Usain Bolt je známy jamajský sprinter. Zábavná vec na jeho mene je, že je to Bolt. Zatiaľ čo je, alebo bol najrýchlejším mužom na Zemi, jeho meno odkazuje na jeho úžasnú schopnosť. Rovnako ako anglický básnik William Wordsworth, jeho meno odráža to, čo robí. Nazývame to aptonymom a je to niečo, čo môžete pochopiť len vtedy, ak viete po anglicky. Musíte poznať význam slov Bolt a Wordsworth, aby ste pochopili túto jazykovú jemnosť. Inak, keď to počujete, prejde vám to cez hlavu. Ale čo to všetko má spoločné s Koránom? No, jedným z najväčších tvrdení proti Koránu je, že ho napísal prorok Muhammad Pebuch. Keďže to bol on, kto ju diktoval svojim spoločníkom, kritici tvrdia, že ju napísal on. Ale prekvapivo, Korán obsahuje jemné vodítka a aptonymové odkazy na iné jazyky. A zdôrazňujúc jazykový zázrak Koránu, aby sme to pochopili viac, pozrime sa na tento prvý príklad. Na začiatku súry Mária sa Allah zmienil o prorokovi Zacháriovi. Ale všimnite si výber slov, keď Allah prvýkrát hovorí o ňom. V druhom ajah je meno Zakaria, pôvodne hebrejské meno, ktoré znamená pomenovanie Boha alebo pomenovanie Pána. Všimnite si, ako sa ajah začína v arabčine, poskytujúc neuveriteľný odkaz na hebrejský význam Zakariášovho mena. Odovzdanie v arabčine produkuje uspokojujúcu symetriu s ajahom. Poznanie o milosrdenstve tvojho Pána svojmu sluhovi Zachariášovi. Zakaria znamená pomenovanie Pána, čo sa dokonale zhoduje s témou ajah. Ak si myslíte, že je to ďaleko od reality, alebo je to príliš obmedzené, pozrime sa na iný príklad. Pozrime sa na ďalší príklad. Tento ajah hovorí o Ibrahimovej manželke, keď dostala správu o tom, že má dieťa. Ale pozrite sa dobre na výber slov. Použité slovo je smiať sa. Viete, koľkokrát bolo toto slovo použité v Koráne? Bol vybraný, aby bol použitý len raz v tejto ajah. K tomu dochádza, keď Ibrahimová manželka dostáva správu o tom, že má dieťa. Meno Išak je v hebrejčine, čo doslova znamená smiať sa. A je to ešte lepšie. Zvyšok ajah ďalej zdôrazňuje toto jazykové spojenie. Allah konkrétne použil slovo smiať sa po spomenutí Išhaka, ktorého meno v hebrejčine znamená smiať sa. Dokážete uhádnuť, čo meno Jákub znamená v hebrejčine? Znamená to ten, kto prichádza potom. Preto sa pri každom mene jemne odkazuje na jeho hebrejský pôvod. To ukazuje, že ten, kto to napísal, musel poznať hebrejčinu. V opačnom prípade by bolo nemožné vymyslieť tieto odkazy. Tu je tretí príklad a začnete ho vidieť aj vy. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. Tento ajah hovorí o prorokovi Jahja. Tu Allah používa veľmi jedinečné slovo, ktoré opisuje to, čo udelil svojmu prorokovi, Hanan. Hanan znamená súcit, láskavosť a pôvab. Toto slovo nebolo použité v Koráne okrem v tomto kontexte vo vzťahu k prorokovi Jahjovi. Teraz už môžete hádať doslovný preklad mena Jahja alebo Juhanan. Znamená to Pán prejavil súcit alebo láskavosť. Toto je ďalší neuveriteľný odkaz na skutočný význam v hebrejčine. Dokonca aj meno Abraham v hebrejčine doslova znamená otec mnohých národov. Allah sa na neho v tejto ajah odkazuje ako na tvojho otca, otca mnohých národov.
Ale Korán, ako zázrak, ktorý je, berie takéto odkazy na ešte hlbšiu úroveň. V tomto ajach, keď Allah dal príkaz, vezmite to, čo sme vám dali s odhodlaním a počúvajte. But the Quran being the miracle that it is, it takes such references to an even deeper level. Ale pozrime sa, čo povedali. Počúvame a neposlúchame. Na povrchu to znie ako normálny ajach o ľuďoch, ktorí odmietajú Allahov príkaz. But let's see what they said. قالوا سمعنا وعصينا. They said, we hear and we disobey. Well, from the surface, this sounds like a normal ayah. Ale tu je niečo veľmi zaujímavé. Ak sa pozriete, ako je tento príbeh spomenutý v Tóre, konkrétne v Mojžišovej 5:27, všimnete si, že hovorí, budeme počúvať a poslúchať. Toto je, samozrejme, preklad z pôvodného hebrejského textu. Pozrime sa teda, ako táto fráza znie v jej pôvodnom hebrejčine. V hebrejčine to znie ako počúvame a poslúchame. V Koráne sa píše počuli sme a neposlúchli sme. Môžete jasne počuť podobnosť medzi týmito dvoma frázami v oboch jazykoch. Toto je jasný odkaz na to, čo tvrdia, že povedali v Tóre, zatiaľ čo v skutočnosti počúvali, ale neposlúchli. Takéto odkazy, ktoré presahujú jeden jazyk, vyžadujú znalosť arabčiny aj hebrejčiny. Toto je niečo, čo prorok Muhammad Pebuch sám nemohol urobiť. Such references that transcend and go beyond a single language requires that you know both Arabic and Hebrew to get it, let alone to produce something like this. And this was something that Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, could not have done himself. Jednoducho preto, že nepoznal hebrejčinu a nebol ani gramotný v arabčine. Ale to je ten, kto vie všetko, čo zjavil Korán. Zatiaľ, čo takéto jemnosti mohli byť Arabom nejasné, pretože pre nich boli náročnejšie, existovali aj iné jazykové a štýlové jemnosti. Tieto jemnosti mohli vidieť a všimnúť si Arabi, ako napríklad časť tohto ajah, ktorého význam odráža, ako sa môže skutočne čítať. Like a portion of this ayah whose meaning reflects how it can actually be read. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ. A on je ten, kto stvoril noc a deň, slnko a mesiac, všetky plávajúce na obežnej dráhe. Je zaujímavé, že táto časť ajah sa dá čítať rovnakým spôsobom v oboch smeroch. Toto sa vzťahuje na skutočný význam samotnej frázy. A nakoniec, ak si myslíte, môžem urobiť niečo podobné tomu, čo sme dnes videli, niektorí arabskí básnici napísali básne, ktoré sa dajú čítať oboma smermi. Pri hľadaní významu mien by ste mohli nájsť aj takéto odkazy. Tu sa väčšina opozícií mýli, pozerajú sa na Korán len z jedného uhla. Chcú ju napodobňovať, ale všetko ostatné nechávajú za sebou. Keď sú vyzvaní, sťažujú sa na to, že posúvajú branku. Korán je zázračný, pretože obsahuje vrstvy po vrstvách zázrakov všetkých druhov. Je tu toľko uhlov a aspektov elegantne vložených do textu. To všetko existuje súčasne v tom istom texte, ktorý poskytuje vedecky presný a jazykovo úžasný obsah. Pre nás nie je záhadou, ako môže byť niečo také dokonalé. Je to slovo Aláha. Ďakujem za sledovanie. Ak sa chcete začať učiť tajvít, pozrite sa na tento zoznam skladieb. Tiež nezabudnite si pozrieť moju najnovšiu knihu o tajvít a stiahnuť sprievodnú aplikáciu. Ďakujem, že ste sa pozreli a uvidíme sa na budúce.